Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Vojna s Ruskom už nepriamo začala. Ináč ja som zvedavý, koľko dnes príde ľudí. Vyzerá to troška chaotické, lebo že čakáme, že sa niečo začne a nikto... Činnosti NATO a vo všetkých zásadných otázkach rozhoduje vláda USA. Slovensko sa tak stalo spolupáchateľom americkej imperialistickej politiky a vojnových zločinov. Činnosti NATO a vo všetkých zásadných otázkach rozhoduje vláda USA. Slovensko sa tak stalo spolupáchateľom americkej imperialistickej politiky a vojnových zločinov. Niekedy ja teraz niečo poviem, čo teraz idem povedať, a budú niektorí hovoriť, že to je hoax. Hovorí sa, že oni už majú pokúpené letenky, že sú už niekde v zahraničí, že už tam majú domovy niekde, neviem, možno v Afrike alebo na Madagaskare pokúpené. Ale je to pravda. Všetko je americké. Tí sú najlepší. Nebudem ešte ďalej o nejakých LGBTI sa baviť, lebo ešte ma zahrúta. Keď vidím, koľko nás tu je, však by sme sa možno zmestili do jednej krčmy. Som osobne vďačný pánu Huliakovi, že niečo takého zorganizoval. Ale on to neorganizuje. Prepáčte, ste zavedení. Nie som zavedený. Neťahajte tú politiku. Nebudem ťahať politiku. Sme tu rôzni. S rôznymi stranickými tričkami. No tak neťahajme tú politiku. Dobre. My sme tu zamier, nechceme, aby bola vojna. Nechcem tu ako aby, lebože politika, ale proste v našej kancelárii ľudovej strany. Prečo tí Ukrajinci zabíjali tých Rusov? Nikto nevie, nikomu to tu neukážu, lebo je to všetko cezurované paket. To je náš brat. My proti ním nepojdeme. Áno, sú to naši bratia, veď nás oslobodili. Nie Amerika. Ajme dolu, Naďa! Aké filmy idú? Len či najviac rozvod, aby sa najviac vadili. Treba ich urobiť tak, treba ich pripraviť, že Janko s Mirkom môžu kľudne spolu žiť, že môžu vychovávať deti, že Danka s Hankou je to kľudne, že to je úplne normálne. My chceme mier! My chceme, Kristof, pokoj, ktorý svet nemôže dať. Amen. Takže uvedomte si, že naši psi... A ja, že som pokud. Parlamente.